Vítajte u tohto dielu, kde si nič nebudeme ukazovať, len si dáme ohňostroj. Takže len takto narýchlo, lebo nemám už viac v pamäte. Takže v podstate toto je posledné video, čo budem natáčať. Možno, neviem. Takže narýchlo ukážem, kde sú kolena, musím sa podľa nich riadiť, no neviem, kde to je. Aj prepáčte. Ja musím napísať. Prepáčte. Teraz to ukážeme. Oh my god, už ma to kašle. Týme, set. Tak, dobre. Ale šťastný nový rok. To je všetko z môjho dielu, tak sa majte a čaute, dajte like.